řady, možná i tři řady. No dobré, bylo jich zkrátka tolko, že člověk z toho občas viděl dvojmo. Jako teď já. Jste dbali, ne? Já jsem Eva. A já jsem Zuzana. Já jsem trošku starší. O 36 sekund. Spravu sa venujeme už od malička, no a chceli by sme sa mu venovať aj v budúcnosti. A túto súťaž vidíme ako dobrú takú príležitosť sa trošku zviditeľniť. A keďže sme dve a dvojičky a vlastne v iných súťažiach môžeme ísť vždy po jednej, tak práve táto súťaž nás zaujala hlavne kvôli tomuto, že môžeme ísť spolu. Dámy, nech sa páči, poďte k nám. Vy ste jak z turecké telenovely. Takže nevidím dvakrát. Dvojitá turecká telenovela. Prišli z telenovely. Jak sa menujete? Máme se Eva Zuzana Kolmanové. A budete zpívat, že? Říkám to správně. Jako duet? No. Každá zvlášť? Každá máme čas spolu, ale spravíme taký menší fórik. Menší fórik? A já si tuším aj aký, takže nech se páči jedna z vás. Teda. Tak prosím. My zostaneme spolu, hej? Tvoj, tvoj, tvoj. Dobrý deň. Dobrý den. Deň sa stal dobrým, keď vás vidím. Ďakujem. A ja ďakujem. Jak sa vám zmienila barva hlasu, kolego? Keby ste videli ostatné zmeny. Odkiaľ ste? Som z kuchyne. Z kuchyne. Z kuchyne? Čo budete robiť? Budem spievať dvomi hlasmi. Pussycat Dolls Way. Dvěma... jak? Dvoma hlasmi. Naraz? Áno. Wow. Nechajte sa prekvapiť. Pódium je vaše, Zuzanka. Má tam zrkadlo, vieš? Sway me smooth, sway me now. All the dancers may be on the floor. They're by my eye, you see only you. Only you is a magic degree. Jediné, co mě napadá, že by mohli říct, aby postoupila jenom jedna. Ďakujeme. No vy ste sa nejak zasekli, pánové? Ja som sa nezasek, ja som sa urazil. Proč? Protože mě Zuzana podvedla. To bola Evička. To je dvojnásobný podvod. Tomu odo mňa máte veľké áno. Ďakujeme pekne. Áno. Áno. Vidíme sa v ďalšom kole.